existuje nejaká vec, ktorú ste si kúpili a máte ju doma a nakoniec ste ju vôbec nevyužili a bola vám úplne zbytočná? Asi nie. Nenapadá ma nič také. Takže vždy, keď niečo kúpite, tak to aj využijete? Áno. A niekto z vašich blízkych, možno rodičia, kúpili niečo, čo vôbec nevyužili a bolo to zbytočné? Nespomínam si na nič také. No, lebo ľudia kupujú rôzne sošky a tieto a to si potom vystavujú v regáloch a ano. Prakticky to nemá žiadny význam, asi žiadnu využitie. Áno, to je pravda. Ale keď už sa niečo kúpi, tak malo by sa to využiť, ale stane sa. No, rôzne gíčové veci však viete, takže nič také nemáte u vás. Nie, nie. Vy ste praktický človek. Áno. Akú najväčšiu zbytočnosť ste si niekedy kúpili a vôbec ste ju nevyužili a možno ju máte aj doteraz doma? Pamätáte si niečo také, že ste kúpili? Alebo dostali možno, niekto vám daroval? Rozmýšľam nad tým, ale neviem. Neviem o ničom. Niektorí ľudia si kupujú, ja neviem, nejaké tie rôzne sošky a potom len na to prach padá, alebo nejaké tie veľké super zariadenia, ktoré ozaj v živote nepoužijú, čo im to na tých predajcoch nanútia, že toto si kúpte, toto je skvelé, ale... Nie, nie som taký nákupca, lebo niekto kupuje aj... Je to v akcii, či to potrebujú, lebo nie, tak to kúpi, no ale... Nie som ten typ. Vy ste skôr asi praktický typ človeka, že kupuje, čo potrebuje? Jedine. A čo pani manželka alebo rodinní príslušníci? Ty si nikdy nekúpili niečo zbytočné, vyslovene? No tak... Celkom zbytočne nie, manželka si kúpila mňa. Vidím, že prachom ste ešte nezapadli, tak je to v poriadku. No, tak asi aj. Jasné. Kúpili ste si už niekedy nejakú úplnú zbytočnosť, ktorú ste ani nepoužili? Nie. A nič také ani... Niekedy si človek kúpi, čo si myslí, že á, toto využijem a potom to niekde odloží a zapadne to prachom. U vás nič také nie je doma? Pohár. A nejaký vtipný asi, že? No, tak, s takým vtipným obrázkom. Prečo ho nepoužívate? Lebo na to je moc pekný, aby som ho používal. Takže pohár je vlastne na výstavku, zapadnutý prachom. Ani nie, sekretári ho mám odložený. No, zapadnutý prachom. Nie, krabičke pekne zabalený. Ešte v tom balení? Áno. S odstupom času bola to dobrá kúpa? Myslím si, že hej, stalo to za to. Dobre. Akú najväčšiu zbytočnosť ste si v živote kúpili a možno ju máte stále odloženú doma? Zbytočnosť? Tak neviem, môj priateľ hovorí, že mám tých zbytočností veľa, ale momentálne ma nenapadá, lebo ja využijem fakt všetko, čo máme doma, takže... Tak niektorí si možno kúpia naozaj niečo, čo vyzerá tak, ako by sme to nazvali, no umelo, až neprirodzene, záhradní škriatkovia, tie gíčové veci rôzne. Mhm. U nás gíčových vecí, neviem, no každého podľa vkusu, samozrejme, no ale ja si kúpim to, čo potrebujem. Takže sa vám nestalo, že si kúpili vec, ktorú ste nakoniec ani nevyužili? A keď ju nevyužijem, napríklad, že o pár mesiacov, že poviem, že aj ju nepotrebujem, tak ju posuniem ďalej, darujem, alebo predám, no. A čo deti a rodiny príslušníci, u nich sa stalo niečo, že vám doniesli domov totálne zbytočnú vec a len zapadla prachom? Viete čo, ani neviem, lebo keď niečo zapadne prachom, tak to dáme preč. Z domu, to ide preč, takže neviem. Je nejaká vec, ktorú ste si kúpili a vtedy ste ju považovali, že toto využijem a nakoniec sa tak nestalo a bola úplne zbytočná. Máte niečo také doma? Áno, oblečenie. U mňa je to oblečenie. Niečo kúpim, čo sa mi páči a potom mi to stojí v skrini a nakoniec to aj tak dám preč. Je tá ženská choroba nakupovania. Áno. Na niekom sa mi to páči, chcem to aj ja a potom to vôbec nenosím. Takže. No. Akú... Zbytočnosť ste si kúpili, no možno vtedy sa vám javila ako veľmi potrebná, ale nakoniec skončila možno niekde zahádzaná prachom, možno ju máte doteraz. Je niečo také, čo ste si domov kúpili? Tak určite áno, ale ma to nenapadne. Ja mám. No skús nám povedať, čo si kúpila, bola to úplná zbytočnosť. To mi otcino kúpil, lebo teraz je v Rakúsku v robote, mi kúpil taký džíp na ovládanie a už sa s ním ani nehrám. Ale tak chvíľu ťa to bavilo a potom to prešlo, že? Teraz to už je niekde len zahodené, že? Je to pod stoličkou v chodbe. A ty si už nikdy nekúpil nejakú zbytočnosť? Uh-uh.